That's all. Ah, dame. Ah, show me what you got. Domatky. To čo bolo? Nechce sa zavrieť, lebo mi zamrzol zámok? I'm sorry, what? Nechce sa zavrieť. To prečo? Čo sa stalo? Skúsime to natočiť. Trošku si zakýchala, ale dala to. Neviem, čo sa stalo, či zamrzol zámok, alebo čo, ale... No, ideš? Dobre, sme v pohode. Diesel je naštartovaný a nenažavil som ho. Nevadí, ale no, necháme, nech sa trošku zohrie a ideme na vec. Krásny dobrý deň všetkým, máme tu štvrtok a fujavicu. Toto je Mirko. A práve ideme s touto oktávkou 1.9 TDI 4x4 do Winter Wonderland. A ideme sa trošku zabaviť do snežiku, pretože máme krásnu kalamitu, fúka, takzvaná pľuta sa to volá. Takže let's go! Poď. Marko, pozdraj ho, behuj ho. Kurník. Zastali sme. Máme tu snehu po kolena, jak sa hovorí. Ako sa cítiš, Mirko? Dobre? Hej, sa bojíš trošku, ne? Ne, vôbec. Pri fontáne! Ja skoro na mieste, máme tu zo pár priateľov, toto je Rišo a Marko, taký safety car, no a za kamerou máme Mirka! Mirko! Takže zatiaľ to je takto, uvidíme ako bude deň pokračovať, takže BOOM! Dobre, ideme sa na to pozrieť, ja sa tu vyprcám. Tu kde ste, chlapci? Počkaj, idem tam a ja. A ja som si nezobral rukavice. Si kokos, ale ja neprejdem sa, ne. Ačkaj, prejdem. Čo si? Kamo, ty si pohode? Daj si stopanky, alebo stop, tu si. Pohodička. Počkaj, Miro, však ja som tu. Počkaj, vycišni sebe vonka. A sme von. Tak som sa podkolo tento kameň, či čo to je? Strašne ma tu vyšľapalo do snehu. Hej, jasne. Díky, Mirko. No, nebol to zimo, keď dnes poslali väčšie svoje. Ty kokos, som sa vyfľaskal. Dobre, zatiaľ to vyzerá veľmi dobre a teším sa. Teraz pokračujeme ďalej. Daj ruku, Rišo. Zývam ja na ruky. Sakra. Marko, nepomôžeš vôbec? 5,50. Daj mi ruku, starý. Daj mi ruku, Jacku, bočka. Zas áno, rebra som si bol, ako odklážiš. A 117. Dneska som sa vašil. Ale dobrý si si bol, ak ty kúpaš. To mi nezvládol, hovský.
Takže skúsime to vyťahnuť. Vyšiel som až tu. Skúsime to potiahnuť trochu hore. A snad sa nám podarí ísť až tam, kde chceme. Ja, Mirko. Je to tam. Presne do kufra. Super. Takže lano prasklo, ideme to skúsiť tak, že nás sa dáme do auta a dáme väčší rozbeh a uvidíme, čo to dá. Joka, ty! Čo je? Nie, chcem sa už sankovať, lyžovať, alebo dačo. Už pôjdeš za chvíľu, vydrž, za chvíľku. Aaaa, do koľaj, poď! Jednotka, áno. Lúka. Držíme ju. Zatiaľ máme jednotku. Bohe! Neviem, či tam... No vidíme. Takto som dopadol. Nie, vykrútil som to poriadne a som... ...dosť pokusil. Zapadli sa po milionty krát. Si to dá mašličku, Ríša? Hej, môžeš ťať, pozri. A trošku sme sa tam zamotali, lebo sme museli odpratávať sneh a na 300 razy. Ale je to zabava, pozrite sa tu. OK. Takže tak. Tento deň je skôr taký autičkový, by som povedal. Mal som na pláne niečo iné, ale začína sa nám stmievať. Takže uvidíme, ako to celé dopadne. No ale dneska sa tak viac menej zahrabávame a vyhrabávame. To je náš deň, ne, Mirko? Ne? Ne. Ale hej, ne. Aj čo si taký? Ne. Pozranenie odpratala cesta vôbec. Na to sme skončili. Ty kokos. Ani neviem, jak som to prebil, ale vidíte, dámy a páni, čo dokáže 1.9 4x4, je to čistý masaker. Mali zase nie prvý. Prečo, vy? Hej. A práve, že pôjdem ja, keď tak ma vyťahnete. Dobre, keď sme zapadli, to nás ťahaj potom. Ty kokos. Pozri tam. Pozeraš to? Nevidím nič. Masaker. Kokos, ideme sa pozrieť vonku, ostaňte na linke. Ty kokso! To čo je toto? Videl si to? Videli ste to? To strašne... Čo? Nie, tu je, tu sa ide na taký sklad a tam je cesta rovno. Čo tam má zmysel? Takže toto video je offroad video, aby ste vedeli, pozrite sem. Pozrite sem. Toto je mucho gusto. Počúvaj, cúvaj. Idem cúvnuť a ideme ďalej. Ale ja nevidím nič, lebo... On ide prvý. Dobre, len stierače mám dožubané a... Toto je iný brutál. Oktávka to dáva, ale ťažko. A sme na brúšku. Sme na brúšku. No, takže...
zase sme zapadli. Čudujem sa, keď to vyzerá takto. Takže... Takto to tu vyzerá. Čo hádžeš? Čo hádžeš? Ty si hodil. To ty si hodil. Ty si hodil. Zjedol by si po mandarinku. What have we done? Okay. Že takto, hej. Gelko má uzavierky, takže on ide jak pila. Kolese vo vzduchu. Jaj, bože. Takže tak, no. Dobre, choď dopredu, Marko. Looking good, man. Každý si zrobí fotku, pofotí sa. Dominičko si sadne za volantíček. Prebrodí si tento snežík. A... Nie. Dúfam, že nie. Si... Ešte raz, ak to hodí do mňa onen. Ty. Dostanete, hej? Na písky! Na písky! Dámy a páni, oh, to je blesk. A my už sa nachádzame v 4x4 oktávke, ktorá zapadla. A Marko ma skúsi stadiaľ to vyťahnuť, takže... May the Lord be with us. And with your spirit, okay? To nevyťahnem. Bez šance. 3. A rob s volantom. 5. Stoj. Iba vtedy to rob. Stoj. Vtedy to rob, keď on teraz. Nič, 0 bodov. Ríša, že ťa neprivalil. Počkaj, bo ide auto, pozor, ide auto. Jaký som dal vtip, ste to videli? Tak som ich dostal, masaker. Aj taký to je život, dámy a páni. No poď hrabať. Jak poď hrabať, čak? Ja som to, aby som točil, to vy musíte hrabať. Existuje niečo krajšie než to za mnou? Jak som sa tu skoro vyprcal, ty kokos. Ale pozerajte na to, aha. Hop. Look at all that snow. Krásne tu je nasnežené, to je úplne, že... Brutál! Nezlom lopatu, Ríšo. Oj! Ty vole, ty si z toho zrobil dobrý tuning, starky. Nevymenený ten rozvod. Dobrý si rozvod. Uuuu. I wanna refill off. To me refill to kill you. Marko, čo si povedal teraz? Že s tými parkovačkami musíme vinc. Takže toto je zatiaľ náš deň. Teda môj deň a náš deň. A veríme, že sa dostaneme domov z tejto galie. Alebo viete prečo? Alebo když sú doma galie. Tak už všetci kastrónok prihreje. To je taká pesnička. A išli sa čavovci otočiť, tak dúfame, že ma vyťahnú! Pokus číslo 3050. A pevne verím, že pri pokuse 3050 sa nám to podarí a že stále to vypadneme. Ako vidíte, je už tma. Krásne nám tu sneží, kopec snehu. Je to krásne, treba si užiť aj moment, samozrejme. Nie je to len o tom, že treba nadávať, hej, a teraz, jo, jak sa nepôjdeme preč, proste treba sa trošku uvoľniť, hej. A vnímam to celkom v pohode, je to všetko sranda. Ako pre koho, ne? OK. Nemám. Vy ste mali aký deň, dobrý? Ja to vypípam aj tak. Poď tu, Marko. Poď sem. Čakaj teraz chvíľu. Povedz, že aké si mi vymenil žiarovky poradne? Billet Ultra Night Vision. Nemáš nožík v aute?
Počkaj, možno mám v kufri nejaký taký, čo som... Je, tam máš. Je tam nejaký malý, ne? Počkaj, pozrieme sa. Ale musíš otvoriť toto aj. Tuto niekde bolo. Toto otvor. Sneh v kufri môže byť, ne? Hej, tu. Aaaa, vidíš, som hovoril, že mám. 1 hour later. Takže... Pokus číslo trilión. Ta čo? Kokos, tu je taký tento spad dole. Už len trošku trebalo. Tak hej. Len teraz je to také, že... CCA. To máme ešte väčší závej, keď ma tu zoberie zase, tak to bude prúser. Máš lano. Takže trošku sa nám podarilo, posunuli sme sa otáľto hentam, ale stále nám treba ešte nejaký falat, aby sme vyšli na cestu. Takže je tam nejaký pokrok, aj keď je veľmi veľký, ale blížime sa do cieľa. Ešte raz sa na mňa hodíš, bratu, koniec! Posunuli sme sa o ďalších, neviem, 15 metrov. Ale... Ja sme na tom oveľa horšie. Tomu sa hovorí, že sme nahratí. Nahratí official. Hej. Tak, hej. Robíš fotku? Hej. Snažíme sa zriešiť nejakého kamaráta, kto má traktor. A prišiel by nás... Na jitke sme zapadli, či by si ale... A prišiel by nás vyťahnuť. Dúfame, že takto bude môcť, lebo... Treba traktor. Ale je tu aj Rišu takom veľkom, ale ťaháme to kurdu. Ale dobrá správa, ide k nám Paťo na traktore. Takže veríme, že sa to podarí tentokrát s traktorom. 3 hours later! Dobrá správa, prišiel traktor, prišiel Paťo. Takže teraz už nám treba len božskú moc a konskú silu. Serus, Paťu! Dávaj headbomb, mi treba ísť. Chcem spať, daj, bo mi treba ísť. Idem naštartovať, dobre, no však sa nezblazíte všetci. The fuck?